Takže Volkswagen si povedal, poďme spraviť auto, ktoré nikto nekúpi. Interiér? Keby ste chceli ešte viac luxusu, museli by ste si kúpiť Bentley. Čo je vlastne skoro to isté, len s iným logom. Spotreba V12. Len si pripravte peňaženku. Auto ide ako raketa, ale aj žerie ako raketa. Toto je Volkswagen Phaeton. Luxusná limuzína, ktorá mala konkurovať Mercedesu S-Class, BMW Radu 7 a Audi A8. Napriek tomu, že bola technologicky prepracovaná a pohodlnejšia ako mnohé prémiové sedany, komerčne zlyhala. Dnes sa pozrieme na jej fascinujúcu históriu, technológie a povieme si, či je stále dobrá voľba na kúpu. Volkswagen bol vždy značkou pre masy, ale koncom 90. rokov mal jeho šéf Ferdinand Piech iný plán. Chcel dokázať, že Volkswagen dokáže vyrobiť ultra luxusné auto, ktoré prekoná konkurenciu. Výsledkom bol Phaeton. Limuzína postavená na rovnakej platforme ako Bentley Continental GT a Flying Spur. Auto sa vyrábalo v špeciálnych továrni v Dašťanoch s maximálnym dôrazom na kvalitu. Piech stanovil prísne požiadavky. Phaeton musel zvládnuť jazdu až 300 km v hodine v 50 stupňovej horúčave pri plnom výkone, pričom interiér mal zostať chladný. Mal mať pohodlnejší podvozok ako Mercedes S-Class a byť tichší ako konkurencia. Výsledkom bolo jedno z najpremyselnejších aut svojej doby. Auto bolo predstavované v roku 2002 a predávalo sa až do roku 2016, ale nepredávalo sa dobre. Ľudia, ktorí chceli luxus, kupovali radšej Audi, BMW alebo Mercedes. Napriek tomu Phaeton zostáva jedným z najprepracovanejších Volkswagenov v histórii. Na prvý pohľad nevyzerá Phaeton dramaticky. Žiadne agresívne línie, žiadne extravagancie. Len elegantný, nenápadný dizajn, ktorý nevyčnieva. Dôvod? Zákazníci, ktorí si mali dovoliť Phaeton, nechceli, aby to bolo hneď viditeľné. Bol to luxus pre ľudí, ktorí nepotrebovali ukazovať, že majú luxus. A ten interiér je úplne iný príbeh. Kvalita materiálov je špičková. Drevo, koža, hliník. Sedadlá majú masážnu funkciu, sú vyhrievané aj odvetravané. Každý pasažier si môže nastaviť vlastnú teplotu vďaka štvorzónovej klimatizácie, ktorá má až 25 samostatných motorčekov na reguláciu vzduchu. Phaeton mal aj vychytávky, ktoré boli v tej dobe unikátne. Napríklad displej infotainmentu sa dal elegantne skryť, keď ste ho nepotrebovali. A dve vrstvy skiel znamenali, že v aute bolo tak ticho, že ste počuli len vlastne myšlienky. Phaeton sa dodával s rôznymi motormi. Naftový základ bol 3 liter V6 TDI s výkonom 165 kW, čiže 225 koní, ktorý bol najpopulárnejší. Ale ak ste chceli niečo extrémne, bol tu aj 5 liter z V10 TDI s krútiacim momentom až 750 Nm. Benzínové verzie začínali na 3,2 litra, pokračovali cez 4,2 V8 a vrcholom bol 6 liter V12 s výkonom 450 koní. Tento motor je blízky príbuzný agregátu, ktorý nájdete v Bentley. Jazda s Phaetonom je neuveriteľne komfortná. Hydropneumatický podvozok vyhľadí každú nerovnosť a auto doslova pláva po ceste. Nevýhodou je vyššia hmotnosť a spotreba. Napríklad V12 si vypýta aj 20 litrov na 100 km, čo je pomerne už dosť.
A čo, ako na tom je spoľahlivosť? Mechanicky sú V6 a V8 motory celkom odolné, ale elektronika môže byť problém. Opravy sú drahé, pretože auto bolo vyrobené s extrémnym dôrazom na detail. Ak sa niečo pokazí, určite to lacné nebude. Volkswagen Phaeton bol odvážny pokus dokázať, že Volkswagen vie robiť luxus. Technologicky to bolo úžasné auto, ale trh ho neprijal. Dnes je Phaeton podceňovaná limuzína, ktorá ponúka komfort Bentley za zlomok ceny. Ak chcete luxusný sedán, ktorý je nenápadný, ale stále špičkový, je to dobrá voľba. Len rátajte s vyššími nákladmi na servis. Čo si myslíte vy? Je Volkswagen Phaeton podceňovaná legenda alebo len drahá chyba Volkswagenu? Napíšte do komentárov. Nezabudnite na like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.